V Národnom divadle v Košiciach v týchto dňoch prebieha výstava svetového animátora a režiséra Michaela Dudoka de Vita. Expozícia Cesta umenia predstavuje výtvarné návrhy holandského autora pre jeho film Červená korytnačka. Toto dielo z roku 2016 má na konte prestížne ocenenie z filmového festivalu v Cannes za najlepší animovaný film, nomináciu na Oscara či na cenu kritikov. Košické národné divadlo sa spojilo s Medzinárodným domom umenia pre deti Bibiana, aby priniesli Košičanom kresby tohto uznávaného animátora. My sa veľmi tešíme, že Národné divadlo v Košicech otvára dvere a okná mladým, starším ľuďom z celého sveta, aby ľudia si uvedomili, že tá krása existuje okolo nás v celom svete. Tento autor bol hosťom minulosti na podujatí Biennale animácie Bratislava a vlastne v mesiaci október prebiehal 17. ročník tohoto podujatia Biennale animácie, takže vlastne vždy propagujeme toto podujatie tým, čo v minulosti sa nám podarilo, aké významné osobnosti navštívili toto podujatie. Je to výborná príležitosť prepojiť Bibianu, prepojiť Národné divadlo a vôbec odovzdať si tieto informácie navzájom. Diela Oscarom ovenčeného ilustrátora Michaela Dudoka de Vita si môžu návštevníci pozrieť v priestoroch divadelného salónika. Cieľom výstavy je priblížiť medzinárodného umelca a jeho diela predovšetkým košickým študentom. Sa veľmi teším, že môžem u nás v divadle pracovať s deťmi a tvoriť pre deti. Ja to vnímam odjakživa ako veľmi dôležité posolstvo a veľmi dôležitú ako keby súčasť života tej mládeže, snažiť sa im otvoriť tie dvere k tomu umeniu. V rámci dramatického krúžku nás pozval náš pán učiteľ zo základnej umeleckej školy Brno, aby sme sa zúčastnili tejto výstavy, aby sme sa ako študenti umelecky a kultúrne rozvíjali. Teším sa, že máme šancu vidieť takého oceňovaného medzinárodného umelca na Slovensku. Akože tieto kresby v takomto štádiu, je to naozaj super. Je to veľmi zaujímavá výstava, tie črty ma veľmi zaujali tým, že aj ja som umelec, klavirista, tak veľmi ma to spája s tým, keď hrám, tak toto mi veľmi dáva inšpiráciu a obohacuje ma to. Plánujeme viac menej ako keby otvoriť viac to Národné divadlo aj pre deti, pre mládež, aby to bolo proste miestom, kde sa môžu prísť aj na, pozrieť aj na iné zaujímavé veci, než sú len teda tie, hovorím v úvodzovkách, len predstavenia divadelné, takže budeme veľmi radi, pokiaľ budeme spolupracovať napríklad aj s Bibianou naďalej. Tá výstava bude trvať asi mesiac, takže budeme veľmi šťastní do Vianoc, viac menej, že nás prídu pozrieť diváci. Verím, že teda bude výstava naplňať svoj účel a že poteší množstvo nielen detí, ale aj dospelých s dušou dieťaťa. Z Národného divadla v Košiciach Tamara Daduľáková, Ahoj TV.